Ak ste boli pripravené ruky hore, každá jedna z tých ruku a všetci spustíme štart. Hasiča súťaží na Slovensku. V rámci hasiča je veľmi veľa. Všetky informácie nájdete na sociálnych sieťach, tam sú pozvánky, registrácie. Nádherný priestor. 8.6. 3 minúty 30 sekúnd. 8.6. to celé bude a taky sú tam aj rôzne kategórie, takže vyrazím čeku. 4 minúty. Tak a prvý čas máme. Mária, to už má 57.85. Zadrýmerový Petra Ureková a Mária Kvalerová, to je ďalší. Pozor! Obe babeny na trati Simona a Adriana. Dráhe číslo 1, Simona Ribošová prichádza zo Sielnice. 30 sekúnd. Uvidíme, či jej bude dospevu v cieli. No a dráhe číslo 2. Ivana Janásová. 2 minúty 30 sekúnd. S časom 3 minúty 47.77. Asi, ktorý bude zapisovať Klaudia Imrejová 4 minúty 01.77 a Izabela Mária Kajzerová. Pozor! Poď! Dobre, zahoď sa. Vidík. Aho. Poď. Aho. Opäť, poď. Vydaj, 4 metre. Od super, poď. 3 metre, 2 metre, meter, zdvíhaj. Hop. A poď už len. Kladivo, poď. Dobre, poď. Poď! 55 sa môžeme okrasiť. Dávaj! Poď! Dávaj! Poď, poď, poď! Poď! Poď, poď, poď! Sekúr, pamätko, poď! Začína! A ide do čela, veľký potlesk! Takže, zlepšili sme sa o 2 sekundy. Petka Ťapuchová ukázala, že ozaj vie. Ty si nie zbar absolútny. Ona vyhrala prestoj. Takto sa to robí, takto sa to robí. Áno, to dáva hrani na to kladie. Tak aj ďalší čas, budeme 24 stotín. Tento čas budeme zapisovať z Marieši Špicovej. Erika Meresová, dráha číslo 2. No a peť. Prichádza skúsená dnes kategórii šport, no Erika Meresová prišla. Dráha číslo 1 je rýchlejšia.
Zastane na hodnote 3 minúty 15 sekúnd a jeho sem stočí. Drží, pravda. Ruky, až voľná. Čo to má tu zážiť? Ale jednotka to bude len sekundový rozdiel. Veľmi pekní borci, takže trať číslo... Idú si vyskúšať trať, ktorú si sami pripravili. Takže Lubo, ako hlavný organizátor. Organizačným veciam. Isto je Lubo, bude chcieť ukázať, že vie aj na domácej trati. Číslo 1, Lubo Tomka, zastupuje THZ Žartovica, najdobre bude a zaujímí klasika u neho polobežka. THZ Žartovica. Poď, vydýchaj sa, tu. Je to viac menej taká novinka, dve tratie vedľa seba, dvaja pretekajú od štartu naraz. Poď, pravdepodobne toto už bude tradícia, že zároveň sa z toho bolo súťažne, čas, ktorý Ľubo zapíšeme 4 minúty, 2 sekundy, 70 na 100 tímtovo Ľubo Tomka. Jozef Veselý už bude pripravený na základe číslo 2.
Tak a momentálne v tejto kategórii. Tak. 2.35 a ideme do... Naháňame 2.49. Uvidíme, čo mu to vyjde. Zatiaľ sme na 2 minútach. Maroš Tomlí na miesta, pripravte sa. Pozor. Odštartovaná najvyššia dvojica, domáci Milan Tomka. Na trati číslo 1. No a Samuel Šimal, trať číslo 2. Sme stále v kategórii muži a ju do 35. Zástupca zo Žákonice. 4 minúty. No ale druhá trať. Hej, ja kde sa blíži k cieľu. Hej, nič, to je len 10 sekúnd. Tam budeme písať čas 4 minúty 08.62. Jedna minúta 30 sekúnd. Milanko, vidím, ako je na tom. Môžeš? Dobre, takže Martin Balo, dráha číslo 2, Milan vyhlídal dráha číslo 1. No a ďalší potom pôjdu Milan, Olenio. Pretekali na miesta, pripravte sa. Pozor. Veľmi silní bolci, Ali Bobo. A rovnako Jakub. Zane, poď! Poď! Stop, stlačí, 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 stlačí,
Aj. Ale o tom to je tento šport, takže... A 3:27:38 Jakubovi po velikánskej chybe. Tak dámy a páni, ideme na posledný rozbeh. Láďo Kováč, povolte. Versus pani animátorka, teraz budeme potrebovať vaše ústa. Budeme kričať, povzbudzovať. Veľa. Ale Ladislav Kováč nebude nehávať nič na náhodu. Dohodli sme sa, že pôjde naplno. Preteniari na miesta, pripravte sa. Pozor. Máme odstartované. V jednotke práve Ladislav Kováč. Záverečný masterák na exibične pani animátorka práve číslo 2. Na výhľadnej pomoci predtým, ktorá už to odbehala. Nie je neuviteľné, že sa na to nedáva nahovoriť. Teraz pomaly hore. Pomaly. Tak a poď pobež. A pevne v rukách. Skús pobehnúť. A dýchať. Ak sa ti Adam obok si oprí, alebo čo, a poď. A poď. A hore. No poď. Raz. A 10, poď. Myslím si, že potom to výkon je dva. Poď, Alenka. 3. Dávaj. 4. Dýchaj. A teraz hlboká dýchaj, ako som ti povedal, keď nevládeš. Nádych. Poď a dýchaj. No daj si do stredu ten spoj. Poriadne, poď. Dve ruky naraz. A neprzdíhaj sa, Lenka, ešte kúsok. Poď 2 metre. Už len kladivo a hotovo. Poď si ju na bok. Toto si tu stiahneme. A poď hoď ju do toho. Ale tá, dýchaj, stále hlboko. Dobre, a poď. Pokles úplne všetci čas, ktorý pani primátorka dosiahla. 5:22:36, krom dole. Poď si sadnúť. Paráda. Podučilo nesiem? Ja som tu v cieli, či exibične, alebo súťažne. Ja ďakujem veľmi. Ročník 2024. Kategória šport s časom 2:55:98 dnes Diana Fodorová.
odovzdáme. Tak, blahoželám a pozdravujem. Gratulácia, zdravu. Ideme na miesto číslo 2 s časom 2:53:25. Petka Čapuchová. Takže blahoželám, moja motivátorka. Zoberaj deti, bude pekno. No a prvé miesto za 2 minúty 41 sekúnd 90 stotín Janka Jankulová. Veľký comeback. Dáme pani najlepší, tri najlepšie v kategórii ženy šport. Diana Fedorcová, Betka Čapuchová, Janka Jankulová. Ďakujem. Kategória ženy Iron za čas 3:09:44. Janka Kaprálová. Kategória ženy Iron, tretie miesto. 05:31, Rebeka Vicianová. Ďakujem. Ľubko, toto by ti bolo, čo? 41. Dnes prvé miesto v kategórii ženy Iron, Adriana Redekiová. Ženy Iron, Janka Kaprálová, Rebeka Vicianová, Adriana Redekiová. Ďakujem veľmi pekne. Ľubo, vystrihneme, to je nič. Najťažšej kategórii ženy master, tretie miesto, dnes čas 3:59:37, Dominika Radosová. Prvý železný hasič prišla z veľmi ďaleka, z Bratislavy, z Jaroviec, a hneď tretie miesto v kategórii master. Číslo 2 v tejto kategórii, ja som 3:36:54. Ostaneme doma, Lucia Bartfajová. Aj odbehala, aj odorganizovala. Včera pripravovali veci, takže... No ostáva nám v tejto kategórii už len prvé miesto. Čas 3:24:52. Ivana Čičmancová. Krásny výkon. Kategória master, tri najlepšie, Dominika Radošová, Lucia Bartfajová, Ivana Čičmancová. Velikánsky potles, pozrieme. Najťažšia ženská kategória. Mužmi, ideme na kategóriu muži šport, čas 3:02:30. Eduard Fodorco. Poďte na svoje výťazov. Tretie miesto, čas 3:02:30. Miestom číslo 2, čas 2:56:01. Jakub Pridman. A poďme na miesto číslo 1, čas 2:51:65. Peter Martinko.
Kvapka. Kalanisko to napálil, vydržal až do konca. 2.51, parádny čas. Kategória muži šport, traja najlepší Eduard Fodorco, Jakub Friedman, Peťo Martinko. Budeme vyhodnotiť, sú muži Iron do 35. Na treťom mieste, po parádnom výkone s časom 2.56.28, Tomáš Bartko. Dobrých je tam veľmi veľa, oni si väčšinou na súťaže rozdeľujú tie umiestnenia. Dneska Tomáš na treťom mieste. Číslo 2, čas 2.45, 20 stotín, Pálo Jablonka. Kategórii muži Iron do 35, čas 2 minúty 40 sekúnd 53, Maroš Bošeľa. Fantastický výkon. Kategória muži Iron do 35, traja najlepší s Tomáš Bartko, Pálo Jablonka, Maroš Bošeľa. Iron nad 35, čas 3.33.99, Michal Pipíška. Také pekné číslo. A ak si dobre pamätám, tak práve z miestom číslo 2 išli v jednom rozbehu. Čas 3.29.19, Norbert Merta. Tak na Moravu ideme. Platilo sa. Frídek Mistr, ak si dobre pamätám. Číslo 1, čas 3.21.60 v kategórii muži Iron nad 35, Ladislav Vaslen. Gori, ale dostal sa na čelo. Najlepší v kategórii muži Iron nad 35, Michal Pipíška, Norbert Werta a Ladislav Maslen. Muži Master, ideme na tretie miesto. Dnes za čas 3.22.72. Vy, ktorí ste videli ten rozbeh, tak malo to dopadnúť úplne inak, ale prišla tam obrovská chyba. A to Tomáš Pipíška, tretie miesto. Ale aj o tomto je šport. 3.22.72, tretie miesto, kategória Master, Tomáš Bobiš. Úplne prvý v kategórii Master, pretože na druhom mieste za čas 3.08.60. Druhé miesto dnes František Ridzoň. Čas 3.04.63. Prvé miesto v kategórii Master, Ondrej Ševčík. Ondrej Ševčík.
Najlepší v kategórii Master dnes Tomáš Bobiš, František Ridzoň a Ondřej Ševčík. Prehy všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podiali na tom, aby táto akcia sa vydarila. A tešíme sa na ďalšie ročníky. Ďakujem za pozornosť. No a na záver sa vám prihovorí Ľubo, určite musí. Chceli som sa vám teda všetkým poďakovať. Ránejší príhovor si chystám deň dopredu, ale tento povedný tu na tak dám z hlavy nejako. Tak sa chcem všetkým veľmi poďakovať. Chalanom z Odruše, chalanom z Brehov. Všetkým, aj babám samozrejme. Všetkým, čo ste dnes prišli. Peťo, tebe by som sa chcel poďakovať za pekné darčeky a všetkým sponzorom. Naozaj teda všetkým ďakujem. Účasť bola pekná. Ja som mal také želanie, že aspoň tá stovka by sa podarila, no tak sme ju aj prekonali. Čo je teda dobré a ja si myslím, že sme si to teda dneska užili. Poznali sme kopec nových ľudí medzi sebou. Ja si teda myslím, že ste to všetci zvládli. Počas sa nám chvála Bohu vydržalo až do konca. A neviem, naozaj všetkým ďakujem. Nebudem tu menovať niekoho konkrétne, lebo by som nerád na niekoho zabudol, ale všetkým vám veľmi ďakujem za pomoc, za darčeky a aj vám, pani primátorka, ďakujem za... Za pretek. A neviem, no asi z mojej strany potom ešte by som vás toto... Dáme si teda toho denne spoločne a ďakujem teda ešte raz všetkým. Ja ďakujem tiež, boli ste fantastickí. Vaša účasť... Velikánske úsmery. A teraz príde to rozhodujúce. Ja dám, že 3, 2, 1, všetci dáme ruky hore a zakričíme. Samozrejme, nezakrieme suseda, hej? Tak skúsme, že 3, 2, 1, ha!